Časomiera pripravená, dámy a páni, Vuča Hajči. V ženskej kategórii to najlepšie, čo tu máme, 17,74. A toto je tiež tým, ktorý toto ukáže zaatakovať. Či sa to podarí, uvidíme teraz. A pozor, dáme pozor na svoju babenu na bečkách. Ešte stále nie. A toto bude veľmi ťažké. Veľmi ťažké, ale veľmi syntetické je, že sa stále bojuje. Rozdeľovačka prišla na pomoc. Aj, nestihlo sa. Stále sa dodá babi spojiť, skúsme. Dneska je také počasie, že tá voda príde aj vhod. Až teraz je to všetko v poriadku, pospájane má. Najprv nepodarený stroj, toto sa už absolútne nepodarí, pretože sa rozprela bečková hadica, takže pokus bude nedokončený. Velikánsky potlesk, za toto absolútne babi nemôžu. Videli ste, že bojovali ako levice. Ale žiaľ, technická chyba sa stáva, hadica roztrhnutá, takže budem musieť zapisovať za tento pokus.